Vitaj pri druhej lekcii nášho kurzu Pangea a prasa a naozaj budeme hovoriť o tom, ako je sviňa duchovným symbolom a živočíšnym človekom, teda ako ho zjavuje. Takže tu je, čo s Pangeou spája prasa. Prasa, ako vieme, je zviera. A čo je ešte na zvierati zaujímavé je, že chodí po štyroch a preto je nútené hľadieť väčšinou len do zeme alebo na seberovných, teda na úrovni, na ktorej mu súc na štyroch oči dovoľujú hľadieť. Keď sa na zviera zadívame, vidíme, že jeho myseľ, jeho srdce a všetky orgány sú v jednej rovine, doslova poviem vodorovne, horizontálne. To je obraz telesného, živočíšneho človeka, ktorý pozerá len do zeme a vidí a hľadá len potravu. Občas síce narazí na sebe podobného, ale nič viac ho nezaujíma. Väčšina štvornohých zvierat, hľadiacich do zeme, sú, ako vieme, mäšožravce. Našťastie takéto nie sú všetky zvieratá, lebo sú tu aj iné bylinožravé a tie, keďže žerú listy stromov a kríkov, pozerajú zväčša hore. A majú aj ďalšiu charakteristiku. Navzájom sa nepožierajú, čo sa nedá povedať ani o ľuďoch, lebo inak by apoštol Pavol nenapísal v Galatianoch 5.15 toto, citujem. Ak sa však navzájom hryziete a požierate, dajte si pozor, aby ste sa navzájom úplne nezničili. To preto mali deti Izraela zakázané jesť nečisté zvieratá a nielen oni. Lebo po východe z Egypta mali duše tak zotročené modloslužbou, že sa ešte dlho požierali navzájom a obrazne povedané hrízli ešte aj Mojžiša a Árona, za čo boli hrízení hadmi v púšti. Úžasné však? To preto židovskí rabíni dodnes učia, že si tým, čo ješ. Iste, nik z nás sa po zjedení bravčového nezmenil na prasa doslova, ale vieš, že bravčové Boh ako jedlo zakázal? Počul si správne. A my tu hovoríme o duchovných a mentálnych kvalitách, nie o doslovnej zmene. Boh v písme učí, že v krvi je duša človeka a preto nesmieme jesť krv žiadnym spôsobom, ani symbolickým. A v krvi nie je, poviem, v ľudskej krvi je duša človeka, ale v krvi zvierat je duša zvierat. Takže Boh povedal jasne, preto krv jesť nesmieme, zdôrazňujem, žiadnym spôsobom. Ale mnohí tento zákaz porušujú však a ovocím je, že sa menia z láskavých a pokojných doslova na krvilačných a nie len oni, ale tento duch sa prenáša aj do ich rodín a zasahuje aj ich potomstvo, žiaľ. To preto sa toto potomstvo často na pohreboch medzi sebou žerie, alebo po nich. Navyše, človek, ktorý žije naozaj iba ako prirodzená duša, odkazujem na 1. Korinťanom 2.14, je neschopný rozlišovať duchovné veci, ale pozná napríklad správanie zvierat až do takej miery, že ti napríklad povie, aký vták v lete spieva pieseň, ktorú spieva obyčajne v zime. Toto som zažila, takého človeka naozaj poznám. Čo tu vidíme je zmena, alebo ak chceš, doslova pozdvihnutie duše na vyššiu úroveň, jej obohatenie a posvetenie u človeka, ktorý má Ducha Svätého. Ale aj u prirodzeného človeka, ktorý žije predovšetkým zo svojej duše a poviem telesných pudov, nie z Ducha Svätého, sa v prípade, že tento človek je krv, dejú seriózne zmeny. Pozor, mení sa jeho prirodzenosť človeka, lebo v krvi nie je len DNA, ale doslova všetko, čo krv prenáša do mozgu a do celého tela.
Ak teda človek je alebo pije krv, doslova tým alternuje svoju prirodzenú duchovnosť. Písmo o ňom doslova hovorí toto, citujem 1. Korinťanom 2.14 z pôvodného originálu. Prirodzený človek však neprijíma veci Ducha Božieho, lebo sú mu bláznostvom. Ani ich nemôže poznať, pretože sa dajú posudzovať len duchovne. Kým pôjdem ďalej, stručne vysvetlím prirodzeného človeka. Odkiaľ sa tu tento človek vzal? A keď hovorím prirodzený, myslím naozaj telesne, výlučne telesne, živočíšne zmýšľajúcim. OK? Takže prvýkrát vidíme takéhoto človeka okamžite po páde v Edene. Keď Adam a Eva zhrešili, ich duch zomrel, doslova bol oddelený od Boha, to preto v Genesis čítaš, že Boh sa pýta: Adam, kde si? Boh je vševidiaci, to nebolo o tom, že ho nemal pred očami, ani o tom, že sa Adam skryl. Bolo to preto, že Adam padol duchovne z úrovne rovnej Bohu na nižšiu úroveň. A toto je naozaj veľmi, veľmi dôležité vedieť. Odvtedy sa človek narodil, každý človek sa rodí ako živočíšny, to znamená riadený dušou a telom, nie Duchom Svätým. Najlepšie to vidíš asi u bábetiek, ktoré sú, poviem, prirodzení sebci. Všetko chcú jesť, jesť a ja, mne, moje, my a hneď. Odtiaľ je tu aj Ježišov príkaz, citujem Jána 3.7, musíte sa znova narodiť. Nemôžete, nebuďte takí láskaví, keď chcete, musíte. Čiže človek sa musí znova narodiť Bohu. Ale aj v 1. Korinťanom 15.22 čítame, lebo ako v Adamovi všetci umierajú, tak aj v Kristovi všetci budú oživení. V Genesis 6.3 o ňom čítame toto, o tom živočíšnom človeku. A Boh povedal: môj duch nebude na veky prebývať v človeku, lebo je telo. To znamená živočíšna prirodzenosť. A Boh je duch, vyššia úroveň. Keď sa pozrieš na listy apoštola Pavla, vidíš, že Pavol často rozlišuje medzi psychikos antropos, čo je živočíšny, duševne, ale živočíšny človek, viď 1. Korinťanom 2.14, a potom pneumatikos antropos, čo je duchovný človek, viď 1. Korinťanom 2.15. Živočíšny, alebo keď chceš prirodzený človek, rozumej bez Ducha Svätého, je ovládaný telesnými túžbami, ako sú hlad, sex, pohodlie, strach, hnev a tak ďalej. A duševnými silami, ako sú rozum, emócie, vôľa, ale bez poddania sa Duchu Svätému. Čiže prirodzený človek vždy odporuje Duchu Svätému. Živočíšny človek nie je nejaká nová kategória. Je to prirodzený stav každého človeka po páde v Edene, akom sa rodíme. Narodili sme sa všetci ako duševné bytosti ovládané telom a dušou, ale len na prirodzenej telesnej úrovni. Až keď sa znovu zrodíme, keď posluchneme príkaz Krista znova sa narodiť z Ducha Svätého, až vtedy dostávame možnosť žiť ako duchovný človek, to znamená človek, v ktorom prebýva a vládne Duch Boží. Nekontroluje ťa, vedie ťa. Tu ťa povzbudzujem dôkladne skúmať seba samého, či si naozaj prijal Ducha Svätého, alebo si namiesto neho prijal len nejaký kúpený darček od rodičov či príbuzných. Ak teda živočíšny človek konzumuje krv, bravčové a iné zakázané pokrmy a robí tak neprestajne, priamo degraduje svoju ľudskú prirodzenosť najprv na zvieraciu. A čo myslíš, ako dlho asi bude trvať, kým ju zmení na démonickú?
To preto u proroka Daniela čítame, citujem Daniela 4.16, toto. Nech sa zmení jeho ľudské srdce a nech mu dá srdce zvieracie a nech uplynie nad ním 7 čias. Človek, ktorý je krv, nie je krvilačný len doslova, ale aj duchovne. Čo sa prejavuje v spôsobe reči a celkovom prejave tela. Je násilný, tvrdý až surový, hoci taký nemusí byť vždy. Áno, Ježiš vyhlásil všetky jedlá za čisté, ale prepáč, sviňu, zajaca, jazveca, ťavu a iné za jedlo nikdy človeku nedal ani neurčil, ale to zakázal. Počuješ správne. Citujem Deuteronomium 14, verše 7 až 8. Avšak z tých, čo prežúvajú žuvanec a majú rozdelené kopytá, týchto nebudete jesť ťavu, zajaca a damana, lebo prežúvajú prežúvanec, ale nemajú rozdelené kopytá. Nečisté sú pre vás. Ani sviňu, lebo má rozdelené kopytá, ale neprežúva prežúvanec. Nečistá je pre vás. Z ich mesa nebudete jesť a ich zdochlín sa nedotknete. Počul si správne, toto je Božie slovo. Zákon, ktorý Ježiš neprišiel zrušiť, ale naplniť. A ani morské plody Boh človeku nikdy za jedlo nedal. Počuješ dobre? A preto si daj pozor na paelu v Španielsku či inde v Stredomorí. Ale, ako som už povedala, ani krv nám nikdy Ježiš za pokrm nedal, ale vždy ju jesť, a to akýmkoľvek spôsobom zakazoval. Uvedom si, čo Boh v zákaze o jedení krvi hovorí. Žiadnym spôsobom ju nebudeš jesť. A prepáč, čo sa deje na mnohých, náboženských akciách? Je sa krv pod takým či onakým spôsobom. Však je na čase, aby sme pochopili, že ak porušujeme Boží poriadok, ak sa proti nemu búrime a jeme to, čo nám Boh nikdy za pokrm nedal, meníme Boží poriadok a otvárame seba samých pre nečistých duchov, alebo spôsobujeme záplavu duchovnej zloby svojim blízkym a poviem aj mestám a dedinám, a to v Božom stvorení priamo pred jeho očami. Takto človek rebeluje proti Bohu a je smutné, že väčšina si to vôbec neuvedomuje. Znova, keď Ježiš vyhlásil všetky jedlá za čisté, hovoril o jedle, ktoré on sám človeku za jedlo určil a ktoré aj požehnal. Ale ako vidíš, sú tu druhy mesa a krv, ktoré nikdy za jedlo určené Bohom neboli, naopak boli zakázané a neboli preto ani požehnané. A oni sa dnes požehnávajú, že? V košíkoch. A teda sú zakázané Bohom, nie mnou. A z rovnakého dôvodu je hriechom aj jesť zo zábavy. Viac sa dozvieš v ďalšej lekcii, v ktorej budeme hovoriť o zákone o čistých a nečistých zvieratách.